páči. Dobrý deň, dámy a páni. Dnes popoludní bude menovaný nový minister školstva a dnešným dňom aj súčasná koalícia poprela svoje vyhlásenie, že školstvo je pre ňu dôležité. Ak by naozaj pre túto koalíciu bolo školstvo dôležité, tak by sme už mali ministra školstva mesiac, pretože zajtra je ten deň mesiac od uplynutia toho, kedy sme dali demisiu a vládne strany mali čas na to, aby vybrali nejakého ministra školstva. Koaliční partneri vedeli už od 16. júla, že odídeme z vlády, a ak na konci augusta neodíde z vlády Igor Matovič, a celý čas mohli hľadať môjho nástupcu a s týmto nástupcom, tak ako som žiadal niekoľkokrát pána premiéra, som sa chcel stretnúť, aby som mu odovzdal celú agendu, aby som mu vysvetlil jednotlivé kroky, ktoré budú nasledovať celý september. Namiesto toho sme celý mesiac riešili iba Igora Matoviča. No a musím povedať, že som veľmi úprimne teda zvedavý na nového ministra školstva. Bohužiaľ, mám také obavy, pretože meno nového ministra školstva sa viackrát skloňovalo s tým, že či je konzervatívec, a to bola nejakým spôsobom aj podmienka vládnej koalície, namiesto toho, aby sa pýtali, že či má nejakú víziu školstva, či chce školstvo posunúť dopredu, alebo že či chce pokračovať v rámci jednotlivých opatrení, ktoré sme nastavili. Ja sa preto trochu aj tak budem obávať, že či školstvo sa nestane nejakým rukojemníkom názorov, alebo možno aj vierovýznania, namiesto nejakého seriózneho záujmu o deti, o učiteľov, o rodičov, o to, ako sa učia a ako prebieha reforma slovenského školstva. V každom prípade ale nového ministra školstva čakajú viaceré náročné výzvy. Počas ostatných mesiacov, letných mesiacov sme zabezpečili také tie hlavné veci, ktoré sa týkali covidu, ktoré sa týkali umiestňovania detí z Ukrajiny a zabezpečenie financií, ktoré školy už majú na svojich účtoch, ktoré sa týkajú aj plánu obnovy a druhej platby. Môžem povedať, že som veľmi rád, že s kolegami sme ešte v auguste ukončili všetky úlohy, ktoré sa týkajú druhej platby v rámci plánu obnovy. No ale nového ministra školstva čakajú mnohé náročné výzvy. Jednou z nich je aj riešenie energetickej situácie na školách. Viete, že sme vydokladovali poctivo všetky žiadosti pre základné školy, pre stredné školy a vysoké školy. Tieto žiadosti a objemy finančné, ktoré sa žiadali, neboli vykryté v plnej výške. Uvidíme, ako sa novému ministrovi podarí ešte dodebatovať to, aby školám boli doposlané tieto finančné prostriedky. Ja verím, že sa zaobídeme bez toho, aby sa tu tak prvoplánovo vyslovali názory o tom, že sa ideme učiť dištančne, alebo že bude sa hľadať nejaké iné riešenie ako to, že štát vykrie tieto straty základným školám, stredným školám, ako aj vysokým školám. Na záver by som chcel ešte aj zdôrazniť, že sú ďalšie úlohy pred ministrom školstva, a to je rozpočet. V rámci tohto rozpočtu, ktorý my sme pripravili, sme žiadali navýšenie príspevku pre žiakov, pre školy, na to, aby sa školy mohli ďalej rozširovať, aby sa školy mohli zmodernizovať, a to je tá časť toho prevádzkového normatívu. Potom navýšenie financií na učebnice, ktoré nás čaká budúci rok, ako aj veľká téma, ktorej sme sa venovali, a to navýšenie financií pre asistentov učiteľa. Toto sú také tie úlohy, ktoré čakajú nového ministra. Samozrejme, že je to aj tretia platba v rámci plánu obnovy, kde bude musieť nový pán minister splniť niekoľko legislatívnych úloh, ktoré sme začali pripravovať, ale momentálne ich treba ešte dotiahnuť. Ja na záver by som chcel ešte povedať, že sme pripravení pomôcť novému ministrovi v akomkoľvek smere, či už s legislatívnymi návrhami, ktoré budeme vedieť ako, alebo ktoré budem vedieť ako poslanec Národnej rady aj ovplyvňovať, alebo ak budem oslovený na to, aby sme debatovali o tom, aké úlohy ešte treba do nasledujúcich mesiacoch splniť, tak som k tomuto pripravený. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, nech sa páči, otázky. Kovaľová, RTVS. Ja by som sa chcela opýtať, aké máte očakávania na nového ministra? Či máte už nejaké očakávania vôbec od neho? Skôr sú to obavy možno z nejakých vyhlásení, ktoré pán minister v minulosti prezentoval. My sme mali aj také názorové rozdiely v rámci toho toľko spomínaného už šlabikáru,
pre prvý stupeň, kde pán minister v zastúpení aj Asociácie katolických škôl, ktoré prezentoval vtedy, chcel odstrániť tam formulácie, ktoré poukazovali na to, že máme v bežnom živote aj rozvedených rodičov. A mňa trošku vyrušovalo ich spolúčasť na javisku, kde boli s pánom Chromíkom, alebo potom ostatné vyjadrenia. Ale toto bude musieť pán minister vysvetliť nejakým spôsobom a uvidíme, ako bude chcieť riadiť školstvo do budúcna. My sme sa snažili, aby to školstvo bolo variabilné, aby sme dávali možnosť každému jednému rodičovi alebo študentovi si vybrať, kde sa chce vzdelávať, akým spôsobom sa chce vzdelávať. Ja by som bol veľmi rád, keby sme takto pokračovali aj ďalej. Aj nadviažem, vy ste už aj spomínali, vlastne aj teraz spomínate, že nový minister je známy svojimi konzervatívnymi postojmi, stal aj na čele kresťanského združenia škôl. Myslíte si, že mu to môže aj na poste ministra školstva uškodiť? Budú dôležité prvé kroky, ktoré bude robiť a následne budú poukazovať aj to smerovanie, kam školstvo má byť. Budem opakovať sa. Ja by som bol veľmi rád, aby sme školstvo mali variabilné a nie, aby sa tam nepresadzoval nejaký názor zo strany ministra školstva. Čiže to môže spôsobiť aj nejaké problémy do budúcna? Počkajme, že čo sa bude do budúcna diať. Ja nechcem tu nejakým spôsobom strašiť. Možno sú to iba obavy, keďže sa tvorí nové kurikulum a nový obsah vzdelávania, že či sa do ňoho bude ešte zasahovať, a či sa bude nejakým spôsobom upravovať, alebo či bude využívané ďalšie možnosti, ktoré minister vo svojej pozícii má.